Dobrý deň, vitajte na Liptove. Nachádzame sa v turisticky atraktívnej lokalite v obci Liptovský Ján. V dnešnej ponuke tento dvojizbový byt s vlastnou terasou na predaj. Poďme sa naň pozrieť. Pekný dvojizbový byt. A ako je vkusne zariadený? V predsieni samostatná kúpeľňa, samostatný záchod. Dostatočne veľká denná časť. A priestranná spálňa. Byt sme videli, bytový dom je spojený s prírodou, lebo za nami je už len les. Pred nami Jánska dolina s nádhernou prírodou. Odtiaľto na diaľnicu zhruba 1 minúta autom. Poďme sa prejsť do doliny. Poďme. Táto Jánska dolina je veľmi pekná. Príjemne sa tu cítim. Musím súhlasiť, je tu nádherné, je tu krásne. A vy, ak chcete bývať v takomto krásnom prostredí, máte možnosť. Volajte, faxujte, telefonujte alebo píšte. Všetkým vám z Liptova prajem krásny, nádherný deň a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.